Veď Kop má jednoducho udržať loptu. Vynikajúco. Jedna aj druhá strana. Mrvíš ako krásne zablokoval strelecký pokus supera. Pozor, pretože Mrvíš nahrával Kozlíkovi. Dokonca zostáva 7 sekúnd. Radukič môže strhnúť víťazstvo na stranu Interu. 4 sekundy zostávajú do konca. Neuveriteľné, čo predviedol Inter. Nemá už žiadny tréner, žiadny oddychový čas. Pozrite sa, Handarena, Jasa, ešte z toho môže byť víťazstvo domácich. Niečo neskutočné. Mrvíš fantasticky zablokoval, aj keď tam Radukič takisto bol vo výbornej defenzíve. Teraz strieda